rozdelenie textov na stĺpce oddelené špeciálnym znakom. Mám napísaný nejaký zoznam položiek, ktoré sú od seba oddelené bodkočiarkou a chcem ich rozdeliť do jednotlivých buniek v stĺpcoch. Kliknem do položky, ktorá obsahuje text oddelený jednotlivými znakmi a potom kliknem na hlavnú ponuku údaje. V otvorenej robotovej ponuke potvrdím položku text na stĺpce. Program mi zobrazí sprievodcu konvertovaným textu na stĺpce a v kroku 1 ma vyzýva na potvrdenie tlačítka ďalej a skontrolovanie si vstupných údajov. Kliknem na tlačítko ďalej a v ďalšom okne zaškrtnem políčko, ktoré bolo použité ako oddeľovač. V mojom prípade to bolo použité ako oddeľovač bodkočiarka. Kliknem na tlačítko ďalej, pokračujem do kroku 3, kde mi program už v ukážke údajov zobrazuje, ako sa budú jednotlivé položky zobrazovať v jednotlivých bunkách. Ak som spokojný so zobrazením, kliknem na tlačítko dokončiť. Program rozdelí text v stĺpcoch do jednotlivých buniek v stĺpcoch.